Tro! Oh, oh, oh. Som poriadne nejedol, tak no. Čaute, čaute, to je George a vítajte pri ďalších memečkách. Uh, bol som tak uh, obarený, keď ste mi napísali, že som nejaké memečka vynechal, že nepozrel som si všetky. Ja som si to tak prezrel a neviem, ako sa to mohlo stať. E, boli tam nejaké memečka, ktoré som neviem akým dopatrením vynechal, takže prepačte autori, ktorí ste to spravili a ja som to nejako nevidel. Dneska si to pozrieme, máme tu aj nejaké ďalšie memečka, takže e, prvé memečko, ktoré tu bolo e, sem nedám, pretože nechcem mať nejaké problémy s YouTubeom, je to narážka na, je tu osobnosť z druhej svetovej vojny, takže viete si domyslieť. George v lese, no poďme na to. Počkaj, nemám zvuk. Čo mi napadá, je, že veľa ľudí sa pýta. Oh shit. Nejaká <sík> mačka tu prebehla, som sa zlakol. <sík> Nie, kašlem to. <sík> Ideme ďalej. <sík> Dobre, toto bolo dobré, normálne menší príbeh v tom. Pecka, fajný strich, som sa. <laughs> jak to, to spolu súviselo? že a oh, počkaj, niečo tu je a zrazu taký panter tam. <laughs> Dobre, hrám tu geodež, moja tvár, áno, a Google. How to tell Jurajovi that he umrie, but softly please. Niečo podobné som videl vo videu z Rebnia for Lies. To neviem, či by nejako zafungovalo, že by ste mi to povedali, pretože... pichli oh, tie pichliače, hnusné to. To by boli nervy, tak či tak. George vs. Metal. Metalhead. Trash metal, Groove metal, heavy black, doom, punk, crust punk. A George, is that hluk? <laughs> Áno, ja, čo sa nerozumiem do metalu, ja viem, že existuje len heavy metal, e, dobre, možno z týchto, čo tu je, možno tak dead metal ešte poznám, deadcore mi da hovorí, ale nevedel by som to vôbec rozlišiť. Takže presne takto by som reagoval, že... Hej, to je, to je nejaký hluk. Vtipné reklamy s čiernym humorom. Prosím, pozri si to. Viem, je to možno trochu cez čiaru. Viem, že sa ti to možno nebude páčiť. Viem, že ma za to nebudeš mať rád. Viem, že sa to možno nehodí na YouTube. Ale reakcie sú teraz populárne. Viem, že máš rád čierny humor, tak som sa rozhodol ti poslať toto video. Je to kompilácia reklam, ktorého sú až moc vtipné. No, uvidíme. Akože ja som za každú stranu, ale vieš, kvôli YouTubeu, či to sem budem môcť dať, vieš, to je otázka. Yeah. Yeah. Bože. Toto bolo dobré. Ja yeah, reklama na Netflix. Ďalej radšej nepôjdem, pretože nie je to moje video predpokladám, že ani tvoje. Ako si napísal, je to kompilácia reklám, ale nie je to nič, čo si ty spravil. Takže nechám to radšej tak. Pretože môžem ma nahlásiť ten kanál, že som použil uh, obsah jeho videa. Takže radšej. Verím, že niečo tam môže byť v pohode. A do budúcna naozaj posielajte len vašu tvorbu, vaše kreácie. Ja nechcem teraz tu, že dobre, toto je super kompilácia, pošlem ti to. Nie, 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 ja chcem len to, čo vy vytvoríte. Je to naša séria, je to séria, kde reagujem na vaše príspevky, nie na príspevky niekoho, kto niečo iný spravil. To som trošku dochomenul tú poslednú vetu, ale hádám sa, rozumieme. No, tu máme nejakú pesničku, Disturbed. Trošku to pretočím, lebo bude copyrightik. Kde som tu ja? V tomto ani ja nie som. Teda myslím. Tak sa odpaluje beat. Toto je lepšie. George? Né. Nee. George OK. George OK. Bože. George, dnes vydám video z geodešu. Tak okolo 11. No. No, no, hej, ako, no, dobre, možno sa mi párkrát stalo, že som video vydal neskôr, ale ja som naozaj dochvilný, takže ja sa vždy snažím videjko vydať na čas. A toto, že sa mi nechce, no tak, áno, máš pravdu, nechce sa mi ísť do toho Geodešu, ako, to je katastrofa hra. Giorgio Armani, nie, George Armani, to je ono, no, niekedy sa mi stane, že mi povedia Giorgio Armani. V podstate, Giorgio a George, ja to beriem tak isto, len možno v inom jazyku, je Giorgio, dobre, je to taliančine asi, zrejme, ale je to v podstate to isté meno. Tak, toto je bomba, <laughs> Ibe nie, Joshi. Ejha! Ejha! Asi si spravím novú platformu. Podnikanie cez Ejha. Ty kokos, to je super. EA Sports. Co neké? Ne, čo si? Ejha Sports. sa normálne Ejha si dám patentovať. Vidíte? Bude ďalší herný vývojár. Ejha. Budem mať konferenciu na E3. Že teraz dojde Ejha. Ejha. Chémy rímov, striedavý rím, AB AB je mi na to si pamätám, keď som sa to na maturitu učil. Obkročný rím, ABA, to je tá švedská skupina. Granny, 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 must be funny in a granny's world. Združený rím, A, ABB. Jurajkový rím, EJHA, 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 Ejha. <laughs> Si sa rozbehli s týmto EJHA, <laughs> EJHA, som tak hrdý na túto komunitu. A, oh, that's hot. That's hot. 11 078. That's real hot. Ale áno, je to, je to, veľmi pekné. Je to veľmi pekné, že každým dňom pribúdajú ľudia. Pekné, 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 pekné. Staré dobre časy. Je to všetko začalo. Apple, Google, Amazon, Harley, Disney a George. Hej, ja som začal. Bulím. A ešte som ho nedokončil. Aj, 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 aj. <laughs> toľko hier zás mám rozohraných. Ale už nemôžem začať novú sériu, ale toho bulího, toho si raz dáme. To hádam si ho raz dáme. Fanušici, urobia memes. George, preskočí ich až ďalšie. Fanušici. a <laughs> joke to you? Ale no, tak prepáčte no, že ja neviem prečo sa pretočili, ja som ich nepreskočil, hej? To samé, to sa samé preskočilo. Ja som pekne rad za radom išiel to same. rýchlo, dúfam, že sa páči. By the way, je to celkom stará fotka z Instagramu. Áno, áno, pamätám si, keď som sa takto fotil. Pekné, také planetky. Vyzerá to ako keby som sa pachol o stenu a teraz sa mi točí celý svet okolo. Úplne, <laughs> ale chválim, pekné, pekný filtrík. Respektíve, no, tá úprava. Keď čakáš na Granny, ale as takú faja, to, to... Teraz nedávno som ju dal, ešte viem, že to mám zahrať na Extreme, ale už tam nemám čo robiť. Takže môžete čakať koľko chcete už. <laughs> ale hej, ešte na Extreme to niekedy zahrám. Bože, to kto tu pridal, že Durt musí byť dajaký nadpis či popis? Bože, čak čo tam mám furt písať ako? Preferujem reálneho George'a. Povedal som reálneho George'a. Perfection. George, vaše šikovné bankovníctvo. Tia. Casey Neistat Style. Tomu ver... Tomu ver, len zle si napísala to meno nepíše sa to Ceasej nejstat, ale Casej stát. Chápem myšlienku? Ďakujem. <laughs> George je proste najlepší youtuber v celom vesmíre. A moje logo. Ďakujem, ďakujem krásne. <laughs> Veľmi si to cením. Hram Ludvíka a zrazu... No, kaž to si prečítam. To si prečítam, čo ten tam zas popísal. Ahoj, ešte raz ahoj, kao. Čo máš nové? Nič. Škoda. Poznáš Georgea na YouTube? Čo to trepeš? Rozprávaj sa som. <laughs> Vidíte, on sa hrá, že ma nepozná zrazu. Vidíte, trošku hádka už sa dá, robí, že ma nepozná. To je, to je Ludvík. To, ha, nie som ani prekvapený vôbec. Foto, ej, počkaj, nejaké videjko, že what the f? No poďme na to. A týmto pádom som prezrel všetky, všetky, všetky memečka. Všetky, všetky, všetky memečka. Pozrel Pak som sa snažil, aby som pozrel každé jedno memečko, no. Ale, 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 no, ale, tak, a D dobre, dobre, áno, dobre, áno, hej, okašľal som sa, vypni to, okašľal som sa, ale pozrieme si to, no, však ticho tam, George nové intro, no ukáž, ja len také intro nepoužívam, to musí byť špeci intro, no ukáž. Za prvé musím ťa pochváliť, že si si našiel čas, že si spravil takéto pekné intro. Ale na druhú stranu musím povedať, že ako nič proti tým, čo používajú takéto intro, ale to hneď keď zapnem video a niekto má takéto intro, tak preskakujem video do polovičky, pretože mňa to strašne odradza takéto intro. Je to... Dobre, je to, je to prešpekulované, preefektované, že wow, že ty koksu, aký efekt, ale... Mm. Ak chceš, používaj to pokojne. Ja len hovorím svoj názor, že takéto intra ja vôbec nepreferujem. Keď už, keby mal mať fakt, že nejaké intro, tak uh, musí to byť kratučké, musí to byť vtipné, musí to byť vystižné, alebo proste niečo originálne. Niečo, jak som mal toho vtáčika, alebo uh, neviem. <laughs> niečo, čo spravím ja, že nie je to v nejakom programe. Napríklad, intro! O, oh, o, oh, o. Oh. Toto, toto bolo na začiatku, to si počul na začiatku a proste je to od veci, ale je to intro v podstate. Chápeš? Ale dám ti upvodík ja za snahu. Toto je potom čo? No, vyzerá to tak, čo som sa dostal na vrchol redditu a prečo som všetky memečka. Tak tvorte, nech môže byť ďalší diel a realita. Vy budete rýpcovať do mňa, jak keby som osie hniezdo. Jo, ja to pozrem. Ja to pozrem. Prepačte, no. Nejako sa mi to stratilo. No. A ja pozrám všetky memečka. Keď od 8. dielu čakáš na svoj mím, ale v 9. dieli ho preskočí, lebo ide od prchu. A v 10. ho preskočí tiež. Ja ten ksicht. Neboj, ja pozriem všetky, ja pozriem všetky. Kanál skončil, začína deprese. Kriste, pane, to je starý milionár toto, to, no to. Dobre. <laughs> Konec kanálu, George. Začína deprese. Aj, aj. To je tip. <súdňujem> Si sa aspoň vyzliec mohol. Aj, aj, aj. tak. To vážne by vyzeral váš deň takto, keby skončím. Chcem to vedieť. <laughs> George Zilla! No ukáž to. <hým> že sa to stane, ale perfektne sa to tam hodí. Nehľadáte dabera? Nudila som sa tak taký malinký fanartík, ja si myslím, že to je hrazné. A ujde, to je George. Je, jaká mačička. Pekná mačička. Pekný fanartík. Ten som tuším videl. Si mu zasielala na Instagram, alebo neviem. IQ500. Pozor na to. Nebudú robiť meme na dýchanie, keď nebudeš dýchať. Čo? Počkaj. Nebudú robiť meme na dýchanie, keď nebudeš dýchať. Čiže keď nebude dýchať, nebudete robiť meme na dýchanie. Čo je meme na dýchanie? Poďme ďalej, no. Ja v PUBG Mobile. This is spam. Psy, Plankton, Homer Simpson, me, Mr. Bean. Áno, dobre, čiže ty a tvoj tým je taký haha, hihi. A nepriateľský tým Rumble Terminator, Niko, Bellic, Scream Iron Man. Cí. Poznám A už sa dostávame do tej sekcie, kde som si to pozrel, hej? Takže, aha. Takže idem ja dole, hej, idem ja dole a postupne uvidím všetky memečka, ktoré som nevidel. Ez, a ak by som aj nejaké preskočil, tak e, pokojne dajte vedieť a ja sa na to pozriem v ďalšom dieli. Zatiaľ som všetky videl. Aha, no, a sme tu, a sme tu. Spokojný. No, pánušik cuha. To je hen ten Comedy Shorts Gamer, ten čo má také fajné intro, že Hey guys, it's Comedy Shorts Gamer here. Som jednu dobu pozerával. Čo si povedal? To ty si povedal, že máš lepšiu meme sir, ako ja? Ja? Nie. Aj, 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 aj. Neviem, ja to, ja to nejako nehodnotím, no. To môžete len vyhodnotiť, ja to nemôžem nejako hodnotiť, no. George, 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 Orč, Morč, Morč Freeman. <laughs> Ksichtík fajný. Pozor! Pozor, mám tu vraj nejaký song venovaný pre mňa. Týpek s kamošom založili amatérskú punk grungeovú skupinu s názvom Bleak. Nový album sa volá Sentence to Life. A že v siedma skladba sa volá George the Corporal, v preklade desiatník Juraj. Keď vymýšľali tento song, napadlo mu toto meno. A možno to brať ako song venovaný mne, keďže na názve si pomyslel na mňa, tak vraj to je punk. Nemusím takýto žáner, ale vypočujem si taký, taký divný postiť, že to je venované mne. Čo je? No. Ako je celkom pohodička. Keby som na streame a hram tam nejakú hru alebo dáčo, tak... Sa mi páči táto PSV a Neboj sa o copyright, pretože všetko, čo počuje, že je náš originálny obsah. Takže nemusí sa bať o copyright. Teraz mi tam vyhodí, že report, použil moju hudbu. <laughs> Dobre, kúsok som si vypočul. Ďakujem veľmi pekne. Zaujímavé, zaujímavé. Avšak, ako som povedal, nemusím moc takýto hudobný žaner, ale držím palce tvojej skupine. Nech sa vám darí. Nech máte veľa albumov. Shit, ja som, ja som vypol všetky memečka. Ja som si vypol všetky. Dobre, nevadí. Ja sa tam dostanem. Ja sa tam ešte dostanem. Oh, that's hot. That's hot. som je také teplo. Toto je zima. Joj, nech je jar. Dávam aj a proof. Poznáš tento album? Odporúčam. Nepoznám. Nejaké mušky v nejakej e, dóze a uravaný chlapec. Nepoznám. Keď... Uh, keď grgneš a ideš čítať mím. <laughs> keď vytvoríš skvelý mím na Reddit, ale George ho pozrie pred videom a stráti potenciál. Už nepozerám. Toto som už tuším v jednom videu čítal, neviem, ale ak nie, tak sa vyjadrím ešte raz. Nepozerám už žiadne memečka, nebojte sa, všetko je first feeling, takže fakt, fakt, nechávam si to na videjka. Ja som to ani predtým nejako moc, že aha, že aha, idem si pozrieť. Nie, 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 len tak párkrát som to dobre, že pozrel, ale... To videa som aj zabudol. Takže, ne, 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 neboj. Nestratí to potenciál. Dark Souls meme. možno sa dá, čo bude rysovať. Ešte som grafko zabudol. Nasýpať. Ja by som si inak tak rád zahral Dark Souls, on no to by som musel mať gamepad. A zvyšné peniaze na hru. Čo nemám a nebudem mať. Výhať <laughs> tu máme nejaké olimpijské hry, no ukáž to. <laughs> aj bože, to už je neviem koľko rokov staré video a sa na tom povaví, ak to zostriháte. Pecka. A podľa mňa by som uspel na tých olimpijských hrách. Keď takto. Ešte sme mali aj rovnaké plavky, nie? Skoro. No, skoro, aha. Skoro. No. Najhoršia múčiaca technika. <laughs> Joj. Prvé video. Aj, aj, aj. <laughs> Sorry za Photoshop, veľmi mi to nejde. Oooo, oh, Rami Malek, Rami Malek, chválim, mňa, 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 Mr. Robot. Pohodičke, hej, vidím tu chybičku, chybičku krásy tuto, trošku by sa s tým hodilo ešte pohrať sa, ale rozumiem myšlienke a, a normálne keď už Rami Malek nosí moje tričko, môj merch, no tak to už akože, to už, to sme dotiahli veľmi ďaleko toto. <laughs> Keby si si z týchto kapiel mal vybrať jednu, ktorú by si mohol počúvať celý život, aká by to bola? Alice in Chains, Green Day, Nirvana, ACDC, Green Day. Green Day určite, pretože Green Day mám veľmi rád. Dokonca mali taký album, ten mal tuším nejaké tri časti a veľmi dobré skladby tam boli, takže určite Green Day. Zaspieva niečo od Nirvana prosím. Let nada not fade To the other fade To the Let fade Boli ma hrdlo Teraz dúfam, že som trafil kapelu Fan fun Seal full image, chcem vidieť full image Fan oho, Oooo Takto Takto podpaliť Slážou sériu, no tak joj Oh no, článok 13. Objekty v zrkadle sú bližšie, než vyzerajú. Ale podpísal som petíciu. Takže hádam, to nebude. Gamecube intro, no ukáž. Ma myklo. To čo je za intro? Takhle dopadneš, keď budeš čekať na nové, sprav si sám, ja to nespravím. Ha, to si ešte niekto pamätá. Jojoj, no inak, už som dávno nedal niečo do tejto relácie mojej. No, už by sa aj patrilo dá, kedy dá, čo. Kto nevie, čo je sprav si sám, ja to nespravím. Je to séria, kde sa snažím parodovať, kvázi nejaký tutoriál, že snažím sa vyriešiť problém, ktorý sa zdá ľuďom ťažký úplne jednoducho. Pozrite si, teraz vám vyhodí karta. E, pozrite si niečo z tejto série. E, proste raz mi napadlo video, že ako sa naučiť angličtinu, že jednoducho dal som si slovník na hlavu a že bam, vieš, angličtinu proste je, aha, že natočím to. Takže pokúsil som sa, no a celkom v pohode séria. <laughs> my versus George. Čo vidíme my? Čo vidí George? Tomu ver. Čisté zlato vidím. <laughs> Ale nie, vidím toto. Ta vúne. Pozrám, že tu mám ešte 3 memečka, ktoré som nevidel. Ak sú ešte nejaké memečka, ktoré som nevidel, napíš a ja ich pozriem. Hej, pretože už točím pol hodinku. Videjko bude celkom dlhé, si myslím, takže to čo je... Äh! Ja nezaspím teraz. Toto keby uvidím v noci, tak... ma mikne. Open Constellation George. Nový album od skupiny Opeth, súhezde George. Hej. Wow, no toto budem teraz hľadať, toto sú hviezdie. Haha, pekné. Meno George v iných jazykoch. Juraj, Jiří, Juri Jorzy, Georgi, Sjors, Jorgen, George, Jurica, Júri, Jure, Georgia, Jure, volá čo, asi Jöji, mhm. Ešte, že tu mám preklad, Ksia Jözi meno George inak. No, to je zaujímavé, takéto okienko okienko môjho mena. <laughs> Dobre, takže, už som prešiel teda nejaké tie memečka. E, Sice v tom jednom videu, čo som teda tie memečka nepozeral, ich bolo možno viac. Avšak... E, už to asi utnem a keď tak pozriem to na budúce. Takže ďakujem krásne, že ste si spravili čas, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, klikaj na like, zazdieľaj, správne nejaké memečko, pretože Fakt, už ich nie je veľa, si myslím. Možno som opäť nejaké vynechal, neviem. No a prihoď odber, ak nemáš. Zácenkaj na zvonec, poriadne. Joj. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte, užívajte si životík naplno. Čičičiu. Ahoj. Ty koks, ja sa musím vyzliezť, lebo také teplo mi je. Jaký keby som bol v saune. A to som ešte v saune nebol.